po víkendovej distribúcii ochranných rúšok, ktoré do schránok dostali holícky seniory nad 70 rokov, mesto Holíca takouto formou rozhodlo prispieť k ochrane pred šíriacím sa koronavírusom aj našich spolobčanov vo vekovej skupine 65 až 69 rokov. V posledný marcový deň zamestnanci Mestského úradu balili do obálok a pripravili k distribúcii ďalších 663 rúšok. Dobrovoľníci ich počas nasledujúceho dňa poroznášali všetkým, pre ktorých boli určené. Spolu s už roznesenými rúškami z minulého víkendu tak dostane tieto ochranné prostriedky volíči takmer 1900 seniorov, ktorí sú nebezpečným vírusom najviac ohrozenou kategóriou obyvateľstva. A na záver ešte niekoľko užitočných informácií, ako textilné rúška správne používať. Po každom použití treba rúško vyprať v horúcej vode. Dá sa prať až pri 95 stupňoch. Po opraní ho vydezinfikujte prežehlením po obi dvoch stranách. Noste rúška počas celého pobytu medzi ľuďmi. Neskladajte si ich a nezakladajte na novo. Používajte vždy čisté rúška. Dbajte, aby rúško doliehalo na tvár, aby ste mali zakrytú aj bradu. Počas nosenia rúška sa ho nedotýkajte, inak si hneď umíte ruky. Ak počas používania rúško zvlhne, vymente ho. Ochranný účinok môžete zvýšiť napríklad vložením papierovej utierky či vreckovky, ale tiež netkanej textílie medzi rúško a ústa.